super. Niečo som stlačil. Rozsvietilo sa mi. Describe the symbols. Do Mám tu nejaký blesk zľava doprava. Čo? A ja? No? Čo je čo? Áno, tak ten, daj ten. Ktorý má 3 hrany, 1 hranu, 2 hrany. Čo? Proste N, také N. No to. Čo ti jebame sme? Gulka. teraz tu mám- Počkaj, ty nehovor. Gulka a... Gulka. A v strede 2 čiarky. V dolných gulkách. Nice! Také first, prečiarknuté first dolnou čiarkou. Čo ti jebe? Nie, dolnou čiarkou. Hora s takým na prvej hore, taký oblúk. Z ľavej strany. A má spodok celý. Áno, rovný, úplne rovný spodok. Nice. Motýl. Netopier. Aj z vrchu, aj zo spodu netopier. Spájajú sa v strede. Dobre. Hranatá zatvorka, 4 hranaté zatvorky k sebe chrbtom a vytvárajú pičku. Nie, pičku! Nie štvorec. Ježiš. Kruh prečiarknutý a raz, 2, 3, 4 malé kruhy po krajoch. Tak. Pič. To prvé. To N-ko také. To, čo sme mali prvé úplne. To bolo ktoré? Zľava doprava. Nie, opačne, failure. Do piči. Čo hovoríš zľava doprava? Ticho. Kruh prečiarknutý a také divné raz, 2, 3, 4 koliečka. Nie tie, počkaj. Tak tí netopieri dvaja. Za mnou. Tí dvaja netopieri, ty neviem. Koliečko slnko s gulkou v strede. Slnko s gulou. Nie, prečiarknutou do piče. Kruh, do piči koleso, puklica. To ja už nedám, ja už to neprejdem. GG.